tej telke vôbec nič nedávajú. Nič. To je strašné. Asi pôjdem hore sa pozrieť. Ako ti to ide? Dobre. Kde si? Tu som. Ide mi to dobre. Ale už som unavená. Asi pôjdem ľahnúť. Mal by som si ísť aj ja ľahnúť. Už je hodne hodín. Na druhý deň ráno. Konečne je ráno. Som smedný, musím sa ísť napiť. Tak. Idem sa pozrieť, či nemáme čosi na jedenie. Tu nič. Tu nič. Ani tu nič. No, tak asi idem kúpiť čosi do obchodu. Konečne. Musím sa pozrieť, koľko je hodín. Už je 9 hodín. Musím ísť do práce.